Tak, priatelia, je niečo sotva po polnoci a sobotný deň, respektíve sobotnejšie rodeo v Nemšovej skončilo team ropingom a bola tam aj veľmi zaujímavá výherná cena 1000 eur. No a kto túto sumu vyhral, sa ideme teraz pozrieť priamo na oficiálne výsledky. Takže na prvom mieste a výhru 1000 eur si odváža česko-nemecká dvojica Antonín Frinta a Guinea Short. Takže gratulujeme víťazom. Dúfam, že výhry potešia a prídu aj na budúci ročník. Výhry potešili. Gratulujem. Gratulujem, že vaša výhra 1000 eur. Takže, vážení priatelia, to bol nočný team roping a víťazi. Takže ja som spomenul, že rodeo je oficiálne za nami teda len sobota. Ja vedľa mňa mám už manažérku Ranču 13 tuto v Nemšovej. Kikuš, ako hodnotíš rodeo, dnešné sobotnejšie rodeo? Akože rodeo hodnotím naozaj super, bola veľká zábava, koľko je hodín 12 a my sa ešte len chystáme na tombolu. Pokračujeme do skorých ranných hodín a naozaj sa zabávame a tešíme sa na dnešnú tombolu. No, dopadlo to naozaj veľmi dobre, celé rodeo bolo vynikajúce ten sobotný deň, aj napriek tomu, že bolo naozaj nadmerné teplo. Pokračujeme my v nedeľu a pokračujeme aj 5. a 6. septembra, je tak? Samozrejme, máš, Patrik, samozrejme opäť pravdu. Takže všetkých vás pozývame 5. a 6. septembra a sledujte nás aj naďalej. A tešíme sa na vás. Super, som to prvýkrát, ale je to super, len hovorím len kvôli tým detičkám, no, lebo oni nevydržia na jednom mieste, to isté, my to vydržíme. My sme, hovorím, chodíme, baví nás to, je to super. Chcel by som ináč poďakovať vedúcemu Peťovi Dobešovi za to, že to zorganizoval, lebo je to moc, to je veľa starosti okolo toho, jak sa povie. Akurát sa nám to trošku natiahlo, takže ku koncu nám odchádzali hlasivky, ale vydržali sme a teraz sa budeme chvíľku baviť na country bale. Strašne ste hlboký povrch na bareli, tak sa šmíka, ale ináč fajn. Všetko skvelé, jak má byť. A nezavrela som v katle, takže úplne štýl. A čo bude v nedeľu? Transorty. Uvidíme, tam to dáme. A full bending a alej. Máte akú veselú náladu po tom rodeu? Ne. 6 dekov a 7 zadarmo. Prichádzali ľudia, aj sa tešili ľudia. Na tombolu. A myslíte si, že niečo vyhráte? No jasné, mám 13 lístkov, musím niečo vyhrať. Ako to prebiehalo dnes v kuchyni? Výborne, na jedničku, všetko sa zjedlo. Zas. Zasa a nič nám nezostalo na zajtra.